OK, v minulom videu sme si ukázali parametrické vyjadrenie priamky, kde je bod A s určitými súradnicami a je rovnobežný s priamkou P. Dneska tu máme, že bod A je kolmý na priamku P. Bod A má súradnice 3 a minus 2 a je kolmý na priamku P so súradnicami x sa rovná 2 plus 5t a y sa rovná minus 8 plus t. To znamená, že postup a riešenie bude také isté, ako je pri tom, keď by bol rovnobežný s priamkou P, len všimneme si, opíšeme si toto, jak pri predošlom, a ideme zistiť smerový vektor. A je tu niečo iné. To znamená, že keď je kolmý na priamku tento bod, je kolmý na priamku P, tak jednoducho zmeníme poradie čísel zmeníme poradie proste týchto čísel. A pri jednom z nich zmeníme znamienko na opačné. To znamená, že bude minus 1 a 5. Hneď vysvetlím prečo. Pri normálnom smerovom vektore by sme mali, že 5 a 1. Normálne odtiaľto by sme išli 5 a 1. Ale keď robíme normálne, keď je kolmý, tak robíme, že dali by sme normálne 1 a 5, keď je kolmý. Ale pri jednom z nich musíme zmeniť znamienko a zvyčajne to pri tom prvom. Takže zmenili sme znamienko, preto je to minus 1 a 5 a nie 5 a 1. Je to ľahké. Celkom je to ľahké. A teraz už len ideme dorátať zvyšok. Tu som aj to dala, že ako by to vyzeralo, keby bol ten bod A rovnobežný. Takže by bolo 5 a 1. Ale keďže je kolmý, tak je minus 1 a 5. OK, ideme dorátať príklad, zapíšeme si bod A a ten smerový vektor, ktorý sme teraz zistili, to je toto pod seba. To znamená, že ideme. Ačko bolo, že 3 a minus 2 a teraz sme zistili ten smerový a to je minus 1 a 5. Z toho si vyvodíme teda tento zápis. Jak môžete vidieť tento zápis. A vlastne tuto je to už vyrátané, už to mám, že x sa rovná 3 plus minus 1t, čo sa rovná 3 minus t. Minus, nepíšem sem nikdy jednotku, lebo to by sa nemalo. Takže tak, a y je minus 2 plus 5t. Sedí nám to? Sedí. Toto je výsledok. A ideme ešte jeden taký príklad máme. Bolí ma už ruka z toho natáčania, ale ideme ďalej. Máme opäť bod A, 6 a 0, ktorý je kolmý na priamku a tu je napísaná tá priamka x sa rovná 2 plus 5t a y minus 2 plus 3t. Čo urobíme? V podstate toto si zapíšeme. Opäť pod seba ideme zistiť smerový vektor. To bude minus 3 a 5. Normálne si môžeme napísať aj takto, že ako by bol ten normálny, keby bol rovnobežný s priamkou. Normálne si dáme, že 5 a 3. A z toho si vyvodíme už len ten opačný. Prehodíme toto. Pardon. Zase môj tablet občas hapruje. Ako môžete vidieť, moc počítam. Až moc. Dobre, a prehodíme teda v podstate 3 a 5 a ešte tu zmeníme znamienko. A takto nám vznikne smerový vektor, ktorý je vlastne kolmý. Hej? Takže takto. No a už len ideme si dosadiť toto, čo nám vyšlo. Toto, jednoducho toto, sem pod toto. Tak sa nám to bude ľahšie aj počítať. No a ideme. Takže dáme si opäť kvéčko, takto si označíme. Toto je označenie parametrického vyjadrenia priamky Q. Dvojbodka x sa rovná 6 minus 3t a y sa rovná 0 minus 5t. Takže tak. OK, idem vyrátať ten istý príklad pre porovnanie. Áno, to som robila na schvál. Máme napísať parametrické vyjadrenie priamky Q, ktorá máme tu istý bod, ten som si vymyslela, Ačko sa rovná teda 7 a minus 2 a je rovnobežný na túto priamku. A v Bčku mám ten istý bod 7 a minus 2, hej, ktorý je však kolmý, je kolmý na priamku a tu ju mám. Takže prečítam priamku. X sa rovná minus 4 plus 3t a y sa rovná 5 minus 6t. No a ideme si vyrátať obe riešenia pre porovnanie, aby ste to lepšie pochopili a porozumeli, lebo to je proste dôležité. Takže tu máme. Ako vždy, napíšeme si v podstate toto. Toto sme si napísali, proste opísali sem. A z tohto ideme zistiť. Ja som tuším, že tuto som robila, áno, tu je rovnobežný. To znamená, tu je rovnobežný jačko. Takže tu sa v podstate nič nemení. Vyvodili sme si 3 a minus 6 a to nám udalo smerový vektor. Ten sme si zapísali pod toto a už sme iba dorátali to kvéčko, teda to parametrické vyjadrenie priamky 7 plus 3t minus 2 minus 6t.
Hej, preto to takto vyfarbujem, aby sa to lepšie chápalo, lepšie to potom pochopíte. A pri Bčku v podstate to isté. Opísali sme si toto, jak je v zadaní, v podstate v obidvoch to isté, lebo však je to isté, len na porovnanie robené. No a ďalšia, čo sme urobili, je to, že sme si to vyrátali, teda, že tieto dve sme si prehodili. A zmenili sme tu znamienko, hej? Lebo tuto bolo 3 a minus 6. A tuto môžete vidieť, že je to opačne prehodené, lebo bod je kolmy teda na priamku a je to teda 6 a 3. To sme si späť zapísali pod to Ačko a už sme len dorátali 7 plus 6t minus 2 plus 3t. Takže toto sú výsledky pre oba. Môžete si ich pre istotu prerátať, ak chcete. A toto bolo teda ďalšie riešenie. Len pripomeniem, že máme 4 typy parametrické vyjadrenie priamky. Tu máme v podstate vzorec a ten prvý typ príkladu bol, že keď poznáme bod a máme vlastne aj smerový vektor, to znamená, že to sa najľahšie vyrieši, pretože tam už máme všetko zadané. V podstate iba toto s týmto dáme a toto s týmto a máme výsledok proste. Potom máme ten druhý typ, kedy máme 2 body, ale nemáme ten smerový vektor a ten musíme zistiť odrátaním bodu A od bodu B. Tým ho vlastne zistíme a keď ho zistíme, tak si v podstate ho napíšeme pod to Ačko, už nie pod Bčko, ale iba pod Ačko a vlastne z neho zistíme teda to parametrické vyjadrenie priamky. Potom máme tretí typ, aj štvrtý typ, tí sú vlastne spolu by som dala parametrické vyjadrenie priamky, keď je bod rovnobežný s tou priamkou a potom keď je kolmy na tú priamku. Takže toto sú 4 základné typy, ktoré treba vedieť na písomku. A ešte idem spraviť posledný, ktorý dúfam, že nedá na písomku. Je trochu ťažší, ale myslím si, že to zvládnete tiež pochopiť.